Takže čus. A toto je vlog o tom, ako idem robiť Riottový štúdio. Teda už ho má a toto všetko si na to beriem, niečo aj dám do jeho štúdia a ideme na to. A ešte som vo svojom štúdiu a berem mu toto. Masku. Snáď mám všetko. A ideme za ním teda. Takže bye bye štúdio. Ideme ku Riottovi. Čiže takto vyzerá Riottové štúdio. Teraz idem mu trochu robiť cable management. Ináč tam je Riot. A ideme na to. Čiže snáď má tuto veľa tohto miestnosti, hej. No zapnem. Riot, môžem ti zapnúť počítač? Dík. Takto ináč vyzerá jeho custom myška. Teraz si vás asi dám na statív, lebo toto si budem musieť dať na dole. Ináč Riot pozera takéto vtáky. Začalo to baviť, že? Funny videos. Teraz asi problém. Snáď som si nezabudol statív. A že by? Našťastie som si nezabudol statív. Čo povieš na to, Riot? Čiže teraz uvidíte všetko, čo ja robím. Nechcem pri vás, len musím robiť toto taký krátší cable management, lebo Riot už na týmto sa tak hlavne na videa. No skoro žiadne videa z neho netočí. No ale chce začať. Toto musím dať na chvíľku preč. Riot, ty ma dneska pozývaš na zmrzku, okej? Teda... Dobre, to by sme mali. To by sme mali. To je tu nejak takto urobené. Riot to sa tam žiari. A teraz ideme urobiť taký menší unboxing. Tohto svetla, ktoré som mu doniesol na točenie. Takže pokračujeme. Dúfam, že mu to nebude môcť svietiť do očí, lebo potom by to bolo úplne zlé. Dúfam, že vidíte, čo robím. Nie, samozrejme nevidíte, lebo to mám zás blbo nastavené. Dobre, dáme to takto.
Tak. Riot. Poď sa pozrieť na ten setup, čo povieš? Podľa mňa to vyzerá stále rovnako. Je lepší? Podľa mňa to vyzerá stále rovnako. A trochu sa zlepšil, nie? Nepovedal by som. Čo povieš ty na to, Riot? Neviem, stále to vyzerá rovnako, pretože si to trošku premiestníme. No, hej, máš pravdu. Preto treba trochu ešte zlepšiť. Unboxing by sme mali a ideme na ďalšiu vec. Čiže teraz tu máme takúto vec a ideme sa pozrieť, čo som tu všetko doniesol. Takúto vec na čistenie klávesnice. A takúto vec. Rád není veľký fanúšik futbalu, ale ja som sa rozhodol, že mu to podarujem. Keď mu niečo podarujem, tak je rád, že? Riot, poď sa pozrieť, čo tu chceš mať radšej? Čo tu chceš mať radšej zapojené? Toto svetlo dole namiesto tejto lampy? Nie. Alebo toto? To je jedno? Ani jedno. Jedno, že? OK. Ale tú veľkú lampu neodpálim. Dobre. Čiže je to na mňa. Dobre. Peekaboo. Rajo, ty máš lepšie počítači ako ja? Ty to máš koľko týchto vecí? Čo? Kam? Rajo má lepší počítač ako ja? To nie je fér. Dobre, toto ti dám sem. Urobím si takú reklamu. Neviem, čo tu pozerá. Poďte sa určite pozrieť na tento kanál. Je fakt dobrý. Dokonca aj Riot má u mňa odber, že? Teda dúfam, hovoril mi. Riot, ty nemáš u mňa odber? To nevadí. Okamžite to napravíš, OK? Ináč, choďte si pozrieť tento vlog. Je fakt dobrý. Možno ešte aj tento. 50 zhliadnutí za 3 dní. To je super. Dobre, ja tu nechám zapnutý môj kanál, prečo nie? Takže Riot, ty máš dosť goofy štúdio.
to nemám. Ale akože nikdy som nebol u teba v štúdiu, že? A keď ma to teraz tak napadá, že môžeme urobiť niekedy video aj u teba v štúdiu, ak by si teda chcel takto spoluprácu. Môže byť. Svetlo tu máš nastavené rovno na teba. Prečo nie? Že? Ďalšie svetlo tu máš. Všetko tu máš. Sice ešte som zabudla na takúto jednu vecičku. Mám. Juliana, baby. Budeš to mať síce vypínače všetky úplne nahromade, ale snáď to nebude vadiť moc. Toto je... Riot? No. Ty to tu bombuješ, kokos. Snáď nebudeme na toto video copyright. A čo je copyright vlastne? Že niekto použije tvoju hudbu. Teda ty použiješ hudbu, čo už použil niekto iný. Takže prosím ťa, vypni toto. Toto môžeš. Ináč, dali sme 28 odoberateľov a z jakého dôvodu niekto odstránil odber, lebo vyšlo pred 7 hodinami a toto vyjde zajtra. Teda možno ešte dneska večer, keď Riot by chcel so mnou video, teda v jeho štúdiu možno, na môj kanál. Riot si zabudol zase u jeho babky, čo si zabudol mobil. Takže tak. Riot, môžeš sa ísť pozrieť na konečnú. To konečne Vlastne si tu ani žiadne zmeny nevidím. Okrem pridaných svetiel. Idete sa sprejovať. Takže tu je Riot, povedz niečo do videa. Neviem. Neviem. A kde je ten? Kokos, čo som robil. Počkej, kde je Ešte ten ti podcast? vyčistím ten podcast. Budeme točiť podcast. A tentokrát v Riotovom štúdiu. Dobrý nápad, nie? Ak by ste chceli podcast v Riotovom štúdiu, tak určite dajte like, odber. A ja tu ešte aj tak zostavím, čiže mohli by sme urobiť podcast, že? Ne, kamo, ne. Ale mohli. Ne. Takže ak by ste ho chceli, dajte like, prípadne odber, nebudem sa hnevať. A čuf.